Banskej Bystrici dnes odštartovali dvojdňový medzinárodný plavecký míting. 7. ročník Banskobystrického pohára prilákal navštevníčky plavcov zo 6 krajín. Stovka voľným spôsobom mužov priniesla strhujúci súboj slovenských reprezentantov Navaru a Štefánika s Maďarom Kišom. Účastník olympijských hier v Londýne potvrdil rolu favorita a svojich súperov zo Slovenska nielenže zdolal, ale o 13 sekundy zlepšil rekord mítingu. Ten má ponovom hodnotu 51 sekúnd a 55 stotín. Plávalo sa mi dobre, už 7 rokov som neplával tak ako dnes. Som veľmi šťastný, že sa mi to podarilo. Ženskú stovku voľným spôsobom vyhrala Slovenka Patrícia Mižúrová. Výsledný čas ju posúva aj na olympijské hry mládeže do čínskeho Nanjingu. Zrela som pre tento chvíľu hrozne dlho a som hrozne rada, že som splnila ten limit. Je to úplne úžasný pocit.